tabuľami, zhruba až tak hĺbke niekoľko metrov, našli robotníci, keď búrali takú budovu ako tú rúžovú. To bolo 14. augusta 1935, našli košický zlatý poklad. Teraz bude 80. výročie nájdenia, bude medzinárodná konferencia o tom. No ale tí robotníci nedali všetko, dali 2000, neviem koľko mincí na políciu, ale nie všetko. Takže potom boli veľké ešte súdne pojednávania a tu sú zápisnice z nich. V januári 36 Peter Stacho hovoril sudcovi, citujem: "Tá je pravda, že som žal, ale uznajte, pán sudca, že človek, no ja neznám ani, jak sa to stalo. Vzal som len 20 falátky, ale ja za to nemôžem. Co by robil druhý na mojom mestu, keby ich také šťastie stretlo v živote?" To je priam rečnícka morálna záležitosť. Ale úprimný. A pokračuje Stacho: "No tá pán sudca, my še dohodli, že nebudeme nikému nič ukazovať. A po tým ozdaj po 3 týždňoch som dúmal, že už ľudze na to zapomní. No tá som išiel do mesta, že reku by holem dobre bolo dať 2 z nich predať. Ale už k tým práve prišla polícia a na tú máš frasce ulapel." Ďalší obžalovaný, Haluška sa volal, ten odsúdil 73 minci. A už sa dostávame, že prečo ženy, jak súvisia s tým. No, to nás zaujíma, no. Čo s tým ženy majú. Tak Haluška na otázku sudcu, prečo ste ukradnuté zlato nechali zašiť do kabáta, odpovedá: "No tá znajú, pán sudca, jaké sú ženy. Tá ja len chcel, že by žena o tým neznala. A vidza, i tak mi z nich vžala 14 falátky a chcela ich predať. A práve v tým ju zlapela policia. No táto mi už také nešešlivé ľudze."